ďakujem. Toto je náš hudobník Marián Čurko. Vyzviete za ružového slovíka. Dobre, čo vám dám. Dovoľte, aby som na úvod povedal pár takých technických údajov a slov, ktoré sa budú týkať predstavenia, ktoré uvidíte. Toto tu, čo sa tu odohrá, sa volá Partička. A Partička je divadelný projekt, avšak je taký špecifický tým, že všechno, co chlapí dělají, tak to robia tak, že nevedí dopredu nič. Hej? Čiže improvizujú a robia to na mieste. A nebude tomu inak ani dnes večer, lebo na tom je to celé postavené. Ale práve preto, že to improvizujú a že my to natáčame na kameru pre televízii Prima Family, tak preto potrebujem vás upozorniť na pár vecí. Prvá vec je, som dostal tam vzadu takú informáciu, že vraj niektorí z vás si donesli z McDonaldu a z iných reštauračných zariadení polievku, obed, predjedlo, večeru a ešte nejaký zápisok. Poprosím to počas natáčania, keby ste to nemuseli konzumovať, lebo vyzerá to dosť, poviem to trošku pejoratívnejšie, na hovno. To je prvá vec. Druhá vec, o ktorú by som vás chcel poprosiť, je isté, keď máte náhodou žuvačku, tak nežúvať počas predstavenia, ako sa to robí inteligentne v divadle, tak nalepiť ju zo spodu sebe. Schovať, aby ste nežuli, lebo vtedy zase vyzeráte mnohí z vás jak krávy. Čo tiež nechceme. Čo je veľmi dôležité pre nás je, aby ste sa strašne zabávali. Keď ste sa prišli baviť, fajn, ale toto je televízny prenos, čiže vy sa musíte baviť. Hej? A hlavne vy. Lebo vy ste za mnou, máte pekné nohy, na čo sa veľmi teším, môžete ich prekladať, hej. Ste videli 9,5 týždňa, tak presne viete, čo mám napísané. Ale vy sa musíte strašne zabávať, hej. Vy ste častokrát záber, lebo ja sa mám rád a preto častokrát záber. V prípadu ste vy v zábere, tak vás poprosím, keby ste sa tak o to viac bavili, dobre? My natáčame dve, jak keby predstavenia. A preto vás poprosím veľmi inteligentne sa po pauze premeniť, lebo my sa tvárime, že to točíme každý týždeň, že sa namakáme. Nemakáme, vôbec sa nenamakáme, je to len ofajš na divákov televízie. Ale platí to. OK, čiže a ešte taká maličkosť, čo som chcel povedať, že ak ste náhodou čakáte nejaký dôležitý hovor telefónny, tak vás poprosím riešiť to fakt veľmi tichučko. Ideálne je si úplne vypnúť mobilný telefón. A tak ďalej. Čiže vítam vás ešte raz, sme veľmi radi, že ste prijali pozvanie a že ste tu dnes večer a že strávime veľmi spoločne príjemných pár, no ak tam bude party, tak hodín. Čo tam dnes je, vám môžem slúbiť, čiže... Ešte raz vás vítam, ja si myslím, že už sme pripravení na to, aby sme mohli začať. Ja vás potom poprosím o taký, keď začneme, tak fakt taký euforický, neuveriteľný potlesk, radosť, šťastie, jak nafetovanie. To potrebujeme dosiahnuť, ďakujem. OK, dobrý večer. Štartíme záznam, prosím. Ja sa ešte spýtam dozadu, že či sú chlapci pripravení, či môžeme prejsť rovno aj